Už budu oriešky na tomto orechu. Sadil som ho niekedy v máji 2021. A už sa robia. Neboj sa, komút. Že tieto dálie, georgíny, sú pekné veľké. Bohužiaľ, táto čerešňa, ktorá vždy bola taká nádherná, vyschla. Porazilo ju. Strašné. No tamto nad potokom žije, ale čo z toho? Budeme ju musieť vypíliť. Ešte sa do nej nasťahovali sršne. Tých prasklín. Chudera. Taká mladá sa potom posadí. Tento rok je všade veľa mravcov a vošiek. To nie je normálne. Aj tu, kde som si vysadil rýbezne, sestra posypala škoricu. Ale tu, že to vraj pomáha na mravcem, tak som zvedavý. Aj táto slivka. Je kaput.
Tu je náš invalid Kohút.